A teraz už držme palce, štartové číslo 4, Petra Vlhová. Zatiaľ jej patrí rovnaké miesto aj v celkovom hodnotení obrovského slalomu. Za Gutovou, Brignoneovou a práve Šifrinovou je na štvrtom mieste v hodnotení obrovského slalomu. Petra Vlhová, začiatok výborný, chytila správny rytmus, to je veľmi dôležité. Tradičná silová jazda, ale veľmi dobre technicky vyvážená, brúsená technika. Petri Vlhovej bola tam chybička samozrejme, ale Petra je dostatočne rýchla, napriek tej chybe až tak veľa nestratila. Je lepšia v porovnaní s Brignoneovou, na Šifrinovú stráca takmer sekundu. To narastá v jej neprospech. No tak Mikaela Šifrinová naozaj nastavila latku extrémne vysoko. Vyzerá to na priebežné tretie miesto pre Petru Vlhovú. Ktorá sa straťou teda vytrápila v Lienci. Strata 2,23 sekundy. Tak Šifrinová je zatiaľ iným levelom v prvom kole. Evidentné sklamanie. Čítame z tváre Petry Vlhovej, nemôžeme sa čudovať. Strata príliš veľká v tejto chvíli. Viac ako dvojsekundová.